vnútorný nepokoj, on vlastne začína, poprvé začína tým, že už nedávame, keď už nedávame Boha na prvé miesto. Napríklad človek môže dať na prvé miesto nejaký predmet, nejaký majetok, nejaký objekt doma, alebo napríklad nejakú okolnosť, alebo aj nejakú situáciu. Keď postavíme situáciu na dušu, že začneme väčší akcent dávať situácii, ktorá prišla cez deň, ktorá nás nejak rozrušila, a možno ani sama situácia nie je zlá, lebo situácia je poslaná Bohom, ale ja si to v prvej chvíli neuvedomujem, ja sa sústredím úplne na situáciu, ktorú moje ego nepríjma, vtedy vlastne už prichádzam o vnútorný pokoj, lebo nie je niečo tak, ako ja som si myslel, alebo ako ja som si predstavoval, alebo ako ja som chcel. Hej, víte, tam už hrá akcent naše ja, čiže naše ja je už na prvom mieste pred Bohom. Lebo naše ja, naše ego, ono vidí stále Boha ako súpera. Čiže vlastne Boh posiela situáciu. Tam je potrebná už aj tá viera, že každá situácia je poslaná Bohom. A v nás je vlastne, na nás zostáva, v akom duchu ja príjmam tú situáciu. Preto kresťan by sa mal viac snažiť toto, čo hovorí svätý apoštol Pavol, za všetko ďakujte. Cvičiť sa, také duchovné cvičenie si urobiť doma, alebo kedykoľvek, cez deň, alebo od rána, že začnem dneska za všetky situácie, ktoré posiela Boh, ďakovať. Alebo sa začnem kájať, Bože, odpusť, Ježišu, odpusť, že neviem prijať situáciu. I vtedy už prichádza do vnútra pokoj. Alebo oslava Boha, začnem oslavovať Boha, sláva Bohu za všetko, sláva Bohu za vše. Hej, ďakujem Otcu i Synu i Svätému Duchu. Vtedy vlastne už sa vracia pomaly vnútorný pokoj. Vnútorný nepokoj, on je väčšinou kombináciou myšlienok. Myšlienky sú vlastne veľakrát príčinou vnútorného nepokoja, lebo u nás je aj my sme tak rozpoložení do nepokoja, že my viac ideme za myšlienkami, ktoré nás nejak rozpaľujú, myslím, nepokojom. Či už hryzieme niekoho v myšlienkách, alebo seba hryzieme, sebe nevieme niečo odpustiť, obviňujeme niekoho v myšlienkách, alebo seba obviňovanie v myšlienkách. To sú všetko myšlienky nepokoja, ktoré nás môžu už zväzovať alebo spájať so zlými duchmi. Lebo myšlienka to je stále spoj. Alebo s Bohom, alebo so zlými duchmi. Podľa toho, či je v myšlienke pokoj, alebo je tam nepokoj. Čiže tam vlastne už človek, ktorý postaví niečo nad Boha alebo nad dušu, nad pokoj duše, už nemôže mať pokoj. Človek, ktorý stále niečo chce, alebo napríklad u človeka, ktorý vlastne je to aj vrodené v nás, tým, že sme narodení v hriechoch, ako hovorí 50. žalm, že v nás idú stále protesty. Protest proti situácii, protest proti ľuďom, neprijatie situácie, neprijatie človeka, nepriazeň, urazenosť, strachy. Čiže toto všetko nás oberá o vnútorný pokoj. Preto hovorím stále, že ďakovanie Bohu, pokánie, oslava Boha, to sú veci, to sú prostriedky duchovné síly, ktoré vracajú pokoj do duše.